Ďakujem, Elena. Ešte prvnež začnem, tak by som sa rád poďakoval pánovi Mižurovi a Elene Malíkovej za to, že ma sem pozvali. Je to naozaj veľká radosť, že môžem dnes večer hovoriť na tomto fóre. Už som tu raz bol pred rokom a pol a prezentoval som vtedy čosi podobné pre študentov a tá skúsenosť sa mi veľmi páčila a preto som prijal hneď toto ďalšie pozvanie. Len trošičku sa predstavím. Som bývalý vrcholový športovec. Robil som moderný pentatlon. A keď sa skončila moja športová kariéra, tak som 4 roky pracoval pre televízny kanál Eurošport v oddelení marketingu a reklamy. To znamená, že sme vlastne predávali reklamný priestor na kanály Eurosport International. A asi 3 roky sa zaoberám strategickým marketingom v Morisport Organisation, ktorá medzi iným organizuje Tour de France, Rally Dakar a iné športové udalosti, o ktorým vám teraz čosi poviem. Takže teraz si povedzme čosi o stave športového sponzorovania, o jeho tendenciách, čo to znamená v oblasti komunikácie pre podniky v dnešnej dobe a v oblasti komunikačnej stratégie pre značky. A potom vlastne poviem čosi o tom, že v čom je vlastne záujem robiť športový sponzoring a potom sa pozrieme na niekoľko prípadových štúdií. Potom vám veľmi rýchlo prezentujem svoj podnik, aby ste mali asi predstavu o tých aktivitách a disciplínach, ktorým sa venujeme. A potom sa pokúsim uviesť konkrétne príklady, ktoré sa zakladajú na 2 významných športových udalostiach, ktorými sú Dakar a známa Tour de France. A v závere sa pokúsim vám prezentovať prvky, ktoré si treba zapamätať alebo uvedomiť prv, než začnete vôbec so stratégiami športového sponzorovania podnikov. Takže dnes na tomto prvom slajde vidíte analýzu komunikácie podnikov vo Francúzsku, aby ste videli, aká je vlastne váha komunikácie mimo médií z oči voči tej klasickej komunikácii, ktorá vlastne spočíva v nákupe klasických reklamných priestorov. V tejto typológii, v tom priestore mimo médií je aj internet. To znamená, že tento priestor klasicky mimo médií prezentuje 2/3 výdavkov inzerentov. A je to tendencia, ktorá čoraz viac narastá. Na tomto grafe vidíte, že nákup klasických reklamných priestorov veľmi málo z roku na rok narastá. Je tam malý medziročný nárast, hoci ten priestor mimo médií, ktorého súčasťou je športový sponzoring, má narastajúcu tendenciu. A ten nárast je naozaj v priestore mimo médií. Prečo? Práve preto, že tie klasické médiá sú saturované, nie je tam už veľa priestoru, je veľmi ťažko pre novú značku sa tam presadiť, je to veľmi konkurenčné prostredie. A značky si uvedomili, že potrebujú priblížiť sa k svojim konzumentom, svojim zákazníkom a chcú vlastne hrať na ten faktor blízkosti a interaktivity so svojimi cieľovými zákazníkmi. Chcú tiež vytvoriť emocionálny vzťah s tými konzumentmi a práve preto to nachádzajú v tých svojich médiách a uvidíme to v prípade športového sponzorovania, ktorý je súčasťou toho mimomediálneho reklamného priestoru. A takisto tento priestor umožňuje byť aj trošku kreatívnejší a originálnejší než tie klasické médiá. Keď sa teraz sústredíme len na športové sponzorovanie ako komunikačný nástroj, tak vo svete treba si uvedomiť, že približne tento trh predstavuje približne $50 miliárd v celosvetovej mierke. A narastá to približne 6-násobným spôsobom za posledných 20 rokov. A v sponzoringu vo všeobecnosti samozrejme existuje viacero typov sponzorstva. Jednak to športové, jednak kultúrne, takisto aj mediálne. Napríklad, ak si niekto kúpi billboardy, napríklad na futbalových turnajoch, kde je napísané, že tento turnaj vám prezentuje Kia a tak ďalej. A potom sú tam iné typy sponzorovania. To znamená, že v prostredníctvom sponzorovania vo všeobecnosti šport prezentuje 62% investícií. Pokiaľ ide o geografické rozdelenie vo svete, tak dnes je väčšina investícií
prebieha v Spojených štátoch, ktoré má podiel na trhu, ktorý je približne 40% sponzoringu. Potom nasleduje Európa s takmer štvrtinou. Azijský trh prezentuje 20%, Stredná a Južná Amerika 8% a potom iné svetové oblasti sveta 5%. Takže možno povedať, že 80% je rozdelených medzi Spojenými štátmi, Áziou a Európou a sú to skutočne trhy, ktoré sú najzrelšie v oblasti športového sponzorstva. Takže ako sme videli, šport predstavuje 62% čo do šponzorských investícií. Prečo práve šport? Pretože šport je priestorom, ktorý spája ľudí. 35 miliónov športovcov aktívne funguje vo Francúzsku z 60 miliónovej populácie. To znamená, že takmer každý druhý Francúz tvrdí, že sa venuje športu, čo nie je prípadom vo všetkých európskych krajinách. Je to priestor, ktorý vytvára veľmi silné spoločenské väzby v individualistickej spoločnosti a ktorý je najmä nositeľom nesmierne pozitívnych hodnôt. A to je čosi, čo podniky naozaj hľadajú, pretože sa usilujú tieto športové hodnoty si privlastniť, ktoré šport celé roky konštruoval. A to je často oveľa ľahšie, ako keby si tieto podniky mali sami pre tú svoju konkrétnu značku tieto hodnoty vytvoriť z ničoho. Sú to hodnoty fair play, dynamiky, sebapresahovania, družnosti a tak ďalej. A potom je tu ešte tretí prvok, ktorý podľa mňa vysvetľuje tieto vysoké investície do športu ako územie sebavyjadrenia pre inzerentov. A pred chvíľočkou sme už o tom hovorili. Je to preto, že šport je synonymom nadšenia, vášne. Je to synonym víťazstva. A je takisto moderné ikony sú športovci a ide tu tiež o identifikáciu so šampiónmi. Takže videli sme, že v sponzorstve v oblasti športu, že toto športové sponzorstvo bolo tým najväčším typom sponzorstva, ale aj v rámci sponzorovania športu máme viaceré typy. Môžeme byť oficiálnym sponzorom nejakej udalosti, môžeme sponzorovať nejakú športovú federáciu, môžeme sponzorovať jedného jediného športovca alebo športový tím. A tu máte rozdelenie týchto investícií vo svete prostredstvom jednotlivých typov a vidíte, že tí inzerenti uprednostňujú sponzorovať skôr jednotlivé udalosti ako nejakého jedného športovca alebo športovú federáciu, športový zväz. A v tomto vidím viacero príčin. Prvou príčinou je to, že investície budú len veľmi slabo závisieť od výsledku športovca. Keď sponzorujeme žlté tričko na Tour de France, tak vieme, že vždy to naše logo poniesie na sebe ten najlepší zo súťaže. Ale keby sme sponzorovali loď, tak vždy je tu riziku, že tá loď sa potopí hneď ako vyjde z prístavu, alebo v prípade futbalového tímu je riziko, že bude mať zlú sezónu. To znamená, ako som hovoril, systematicky sme spájani s víťazstvom, to znamená, že je tam minimálne riziko, pretože víťazstvo sa vo všeobecnosti spája s tou našou značkou. Sme prítomní na očiach od začiatku až do konca súťaže a v prípade Tour de France je to až 3 týždne. Je veľmi veľa súťaží, ako je napríklad majstrovstvá sveta, kde napríklad, ak by sme sponzorovali len jeden tým, ktorý by bol diskvalifikovaný, tak už by sme neboli viditeľní počas celej tej súťaže. A to je veľký rozdiel medzi sponzorstvom jedného týmu a celou udalosťou. Treba si tiež uvedomiť, že riziko negatívneho transferu výkonnosti na značku sú obmedzenejšie, ak sponzorujeme skôr udalosť ako jedného jednotlivca alebo tím. Napríklad pokiaľ ide o doping, pokiaľ sme spájani so športovcom, o ktorom sa zistilo, že dopuje, pre značku je nesmierne dôležité, pokiaľ ide o imidž, ako sa s tým vyrovnať. Zatiaľ, čo hoci v istých športoch existuje problém dopingu, ale nie je to zviazané s nejakým konkrétnym jednotlivcom, tak to je menej pre značku riskantné. A často tu ide o dlhodobé stratégie a vieme, že pre inzerenta, pre značku je veľmi dôležité, keď sa už zaangažuje do sponzorskej stratégie, je dôležité, aby mal krátkodobú alebo dlhodobú alebo strednodobú víziu. A to je vlastne veľmi veľký rozdiel oproti nákupu klasických reklamných priestorov v klasických médiách, kde ide skôr o krátkodobú stratégiu, zatiaľ čo tu sa pracuje skôr na strednodobej alebo dlhodobej stratégie. A keď spájame našu značku s udalosťou, tak je to stratégia, ktorá nám umožňuje
to, že vlastne je to založené skôr na dlhom trvaním. Tour de France sa organizuje už 100 rokov, avšak nejaký tím a nejaký cyklista, ktorý participuje na Tour de France, to nemôže robiť celých tých 100 rokov. Ďalšia zaujímavá udalosť je to, že organizátor tej súťaže bude schopný poskytnúť inzerentovi globálne riešenie. Dá mu rovno hotovú vec do rúk. Ste oficiálnym sponzorom mojej udalosti, môžem vám ponúknuť public relations, komunikáciu vnútornú, množstvo vecí, ktoré jednotlivec by vám ponúknuť nikdy nemohol, pretože ten jednotlivec tú celú organizačnú reťazec súvisiaci so súťažou neovláda a nemá pod palcom. Napríklad môžeme ponúknuť inzerentovi, že sa môže prostredníctvom rôznych súborov alebo priameho marketingu môže dotknúť celej svojej základne klientov. Môžeme vlastne mať celú takú stratégiu reklamnú, ktorá môže byť spojená s rôznymi udalosťami súvisiacimi s tým športom. Ďalšia vec, čo je zaujímavá pre inzerenta, keď sponzoruje skôr udalosť ako zväz alebo osobu alebo jeden tím, je to, že má prioritu v televíznom priestore. To znamená, že okrem toho, že je prítomný aj tam priamo v teréne, tak organizátor ho požiada aj o to a prioritne ho požiada o to, aby sa prezentoval aj mediálne, než pôjde za jeho konkurentmi. Vieme, že Nike sponzoruje Tour de France a France Television je ten oficiálny mediálny partner Tour de France a prvú než ponúkne Adidasu, ktorý sponzoruje Deutsche Telekom tým, to, aby sponzoroval televízne programy, tak táto televízia je zmluvou viazaná k tomu, aby najprv sa obrátila na Nike, čiže Nike má vlastne prioritný priestor v televízii. A takisto, keď sa sponzoruje nejaká udalosť, tak ide o veľmi dobre definovaný rozpočet. Veľmi zriedka dochádza k zlým prekvapeniam. A vlastne, keď sa napríklad pozriete na sponzorovanie v jachtingu, keď sa pokazí loď, keď sa mu pokazí stožiar, môže byť veľmi drahé nahradiť ho. A potom vlastne tá voľba je buď alebo. Buď pridáme peniaze, aby mohla loď pokračovať, alebo ak sme s tým v rozpočte nepočítali, peniaze investovať nemôžeme a celé toto dobrodružstvo sa veľmi rýchlo skončí. Avšak keď sponzorujeme udalosť, tak tieto veci sa nedejú. Ak sa na to pozrieme všeobecne, tak samozrejme, že máme veľmi veľa dobrých dôvodov, aby sme ako inzerent robili športové sponzorstvo. Raz som urobil celý zoznam týchto dôvodov a našiel som ich 14 a tu som sa pokúsil zoskupiť ich do 5 veľkých kategórií dôvodov pre inzerenta, ktoré majú motivovať k tomu, aby sa venoval športovému sponzoringu. A to, čo vám zväčša napadne hneď, je to, že treba pracovať na svojom imidži a vlastne prevziať hodnoty zviazané s nejakým sportom. Vidíte, že Rolex sponzoruje golfový turnaj, je to luxusná značka, ktorá si chce privlastniť hodnoty luxusného prostredia a preto si vyberie šport, ktorý je nositeľom týchto hodnot a práve preto v tomto priestore svoju značku aplikuje a vlastne tieto hodnoty zviazané s týmto športom chce preniesť aj na svoju značku. Je to dosť automatické, je to veľmi jednoduchý a veľmi účinný spôsob, ako zvýšiť svoju známosť. Keď napríklad Aquarel zo skupiny Nestlé spustí na trh v rámci celej Európy nejakú vodu, tak príde na Tour de France, aby sa stal známym prostredníctvom vlastne mediálneho prezentovania Tour de France počas júla a funguje to veľmi dobre. A o chvíľočku vidíme, že keď napríklad Škoda chce spustiť na trh v západnej Európe svoje vozidlá, tak používajú sponsoring Tour de France, pretože je to skvelý vektor, prostredníctvom ktorého možno zvýšiť známosť ich značky. A veľmi zaujímavo, to môže byť aj spôsob, ako stimulovať predaj svojich produktov. Hovorili sme o spustení výrobku na trh pred chvíľočkou, ale môžeme robiť aj priamy marketing, môžeme ponúkať vzorky produktov. Neviem, či už ste videli reklamný karavanu, ktorá prechádza pred cyklistami na Tour de France a je to naozaj fascinujúce. Za chvíľočku vám poviem čísla, ale sú to skutočne milióny vzoriek, ktoré sú každé jedno leto rozdávané všetkým divákom Tour de France. Napríklad značka Haribo, ktorá robí detské cukríky, tak rozdá až 1 000 000 sáčkov cukríkov na cestách Tour de France a veľmi dobre vedia, že to bude stimulovať predaj. A potom tie veľké dve tendencie,
Pretože toto je pomerne dosť známe všetkým ľuďom, ktorí pracujú v komunikácii a všetkým inzerentom, ale tie aktuálne tendencie spočívajú najmä v tom, že jednak sú to všetko, čo súvisí s ponukami public relations. Značky dnes už nepotrebujú byť na očiach, byť známe, majú relatívne dobre etablovaný imidž, ale skôr potrebujú oživiť tú sieť klientov na celom svete, ako napríklad spoločnosť Alstom, ktorá vyrába tie rýchle vlaky TGV vo Francúzsku, ktorá chce prísť na turnaj France de Golf, aby mohla svojich čínskych, amerických a iných svetových klientov na túto udalosť pozvať a ponúknuť im veľmi privilegovanú starostlivosť vo veľmi luxusnom prostredí. A to je vlastne taký nový typ nadväzovania vzťahov s klientmi. A dôležitá tendencia a nová tendencia je komunikácia vo vnútornom prostredí. Častokrát podnik sa pokúša zhromaždiť svojich zamestnancov okolo nejakého projektu a práve to nadšenie, o ktorom sme hovorili, je veľmi dobrý spôsob, akým spôsobom združiť pracovníkov nejakého podniku. Veľmi rýchlo tie sektory činnosti, ktoré najviac komunikovali v roku 2005, samozrejme automobilový priemysel, potom telekomunikácie, tí všetci, čo vyrábajú nejaké... Ale čo je prekvapujúce, že tie spoločnosti stavkové ako Bet and Win, ktoré sa objavili v roku 2005 a v roku 2006 sa posilnila ich pozícia, hoci v roku 2007 môžu mať problémy kvôli zákonodárstvu v istých krajinách, ale samozrejme ten automobilový priemysel je prvým investorom v sponzorovaní v roku 2005 a to je presne prípadom Škody na Tour de France. A môžeme sa teraz pozrieť na všetky riešenia, ktoré sponzorovanie nejakej konkrétnej udalosti môže inzerentovi ponúknuť. A môžeme sa tiež pozrieť na všetky platformy a nosiče komunikácie, ktoré možno použiť. Škoda bola oficiálnym partnerom Tour de France a partnerom vlastne bieleho dresu najlepšieho mladého cyklistu. A ona bude môcť prostredníctvom organizátora Tour de France vlastne oznámiť to partnerstvo v tlači, kúpiť si sponzorstvo na kanáli Eurosport, bude môcť vlastne používať komunikačné siete, ktoré sú spojené s touto udalosťou, bude môcť na tejto udalosti prezentovať auto riaditeľa Tour de France v salónoch, bude môcť vytvoriť limitovanú sériu Fabia Combi Tour de France a potom budete môcť organizovať rôzne súťažné hry, ktoré by sa týkali širokej verejnosti a prostredníctvom týchto súťažných hier tak vytvoriť databázy potenciálnych klientov pre marketingové operácie priameho marketingu. Takisto môže robiť incentívne a motivačné podujatia tým, že bude nazývať svojich najlepších obchodníkov na Tour de France a takisto tým, že bude nazývať pozývať svojich najlepších klientov a to sa týka PR, o ktorých sme hovorili a takisto môže používať internetovú platformu oficiálnej stránky Tour de France, pretože je oficiálnym partnerom Tour de France, ktorý je táto internetová stránka je v júli nesmierne veľa navštevovaná. A týmto som chcela ukázať, že vlastne ide o platformu komunikácie, ktorá ponúka veľmi významné možnosti, ako sa značka môže zviditeľniť a ako vlastne môže komunikovať rôznym spôsobom prostredníctvom derivovaných produktov. A najmä sú to všetky tie aktivity, ktoré sa nemusia diať počas tej udalosti, ale aj celý rok. Po celý rok. Uvedomíme si, že sponzorovanie športu v dnešnej dobe je čoraz lepšie definované a čoraz lepšie ho podniky zvládajú, pretože je skutočne súčasťou ich globálnych komunikačných stratégií, ale vyžaduje si takisto čoraz vyšší rozpočet a čoraz vyššie investície. Čo znamená, že dnes sponzorovanie športu už nie je tou najúžasnejšou vecou. Dnes už sa nerobí športové sponzorstvo preto, aby sme si urobili nejaký plezír a aby sme potešili nášho šéfa. A nerobíme to preto, že náš šéf má rád bicyklovanie alebo loď alebo jachting. A nesponzorujeme loď len preto, že jej kapitán je kamarátom nášho šéfa. Dnes ide o skutočnú komunikačnú stratégiu a dnes skutočne treba zdôvodniť investície. To znamená, že treba vytvoriť meracie nástroje, ktoré nám umožňujú sledovať, aká je návratnosť týchto investícií. A ja sa venujem práve tomuto v našej firme. Ja vytváram všetky tieto nástroje, prostredníctvom ktorých možno ukázať sponzorom, že skutočne majú záujem na tom, aby prišli sponzorovať naše udalosti, čo im to prinieslo a čo im to priniesť môže. A samozrejme treba na to myslieť a treba na to vytvoriť rozpočet a treba vytvoriť všetky tie nástroje, ktoré nám umožnia zdôvodniť investíciu zo strany podnikov. A na to máme nástroje, ktoré sú skôr
kvantitatívne alebo skôr kvalitatívne. V tom kvantitatívnom sa dívame na vlastne profil divákov a počet divákov, ktorí sa pozerali na udalosť, s ktorou sme spájani. Pozrieme sa na to, aká bola viditeľnosť mojej značky, koľko sekúnd bola zobrazovaná v akých krajinách, aká je hodnota tejto viditeľnosti. Mal som si kúpiť reklamný priestor a koľko ma to stálo. Budeme vlastne analyzovať aj články v tlači v medzinárodnom rozmere. Budeme sa dívať na tých, ktorí vlastne pristupujú na internetové stránky a to všetko je kvantitatívne. Môžeme ale robiť aj kvalitatívne štúdie a môžeme sa pozerať na imidž športov, ktoré sponzorujeme, na to, aké je vnímanie mojej značky prostredníctvom tých, čo sa tomu športu venujú, čo sú fanúšikmi, čo sa na ňom zúčastňujú. Môžeme sa pozrieť na to, či boli spokojní s organizáciou udalosti. Môžeme sa tiež pozrieť na to, že či boli pozvaní na túto udalosť spokojní, na to, akým spôsobom spájajú tie pozvané osoby udalosť so značkou, ktorá ju spolu organizovala. Takisto robíme štúdie o zapamätaní si sponzorov a takisto môžeme vytvoriť panely fanúšikov, ktoré môžu byť veľmi zaujímavou vecou, preto aby sme aktivovali našu značku. Ešte mám 20 minút, ale rád by som vám podal veľmi veľa zaujímavých vecí, takže trošičku zrýchlim a veľmi rýchlo prebehnem cez prezentáciu môjho podniku a poviem vám len, že vlastne ide o skupinu denníkov a tlačovú takú veľkú skupinu, ktorá sa vlastne vydáva najmä Equipe, ktorá je denníkom, športovým denníkom, potom Le Parisien. A potom máme takisto aj jednotku, ktorá organizuje športové udalosti, ktorá sa týka 5 športov, cyklistiky, golfu, atletiky, motoristických športov a jazdectva. Pokiaľ ide o cyklistiku, máme tam samozrejme Tour de France, ale aj iné súťaže. Golf je najmä Open de France, motorizmus najmä Dakar, atletika parížsky a barcelonský maratón a pokiaľ ide o jazdectvo, tak je to ride, vlastne to je parkourové skákanie, ktoré bude sa konať v Deauville v septembri. A za rok máme až 100 dní súťaží, to znamená, že každý tretí deň organizujeme nejakú súťaž. Jednou zo špecifických charakteristík tejto vlastnosti je to, že skutočne ovládame celú reťaz organizácie udalostí. Jednak televízne práva, public relations, vzťahy s tlačou, všetky tie právne aspekty, logistické aspekty, všetko toto vlastne v našej organizácii dokážeme zvládať a tým sa stávame vlastne pánmi našich udalostí a vlastne umožňujeme inzerentovi, aby fungoval a bol integrovaný na všetkých tých platformách, ktoré vlastne sú za organizovaním takéto udalosti. A teraz sa pozrieme na dve udalosti, ktoré sme organizovali, aby ste porozumeli tomu, ako inzerenti používajú naše udalosti na to, aby mohli komunikovať, koľko ich to stojí a prečo je to pre nich zaujímavé. Vybral som si Dakar a Tour de France, pozrieme sa na ne veľmi rýchlo, pozrieme sa na to, ako tieto udalosti použili. Pre tých z vás, ktorí nepoznajú veľmi dobre Dakar, je to rally, ktorá existuje už asi 30 rokov, takmer 30 rokov, a ktorá je v televízii prenášaná v 78 krajinách. Je to najvýznamnejšia rally. Už 2 roky odchádza z Lisabonu a na budúci rok to bude taktiež, ale predtým veľmi, veľmi dlho začínala táto rally v Paríži. Dnes je to udalosť, ktorá je čoraz viac medzinárodná a krajiny Južnej Európy a Východnej Európy nás žiadajú veľmi veľa o to, aby organizovali veľký začiatok rally a zväčša cieľ je v Dakare. Sponzormi tejto udalosti a samozrejme tu viacero úrovní partnerstva, ako to klasicky býva. Je tam generálny sponzor, ktorý platí asi 2 milióny eur, potom 2 oficiálni sponzory, ktorí platia zhruba 500-600 tisíc eur a potom veľmi veľa oficiálnych dodávateľov, ktorí platia približne 100 až 300 tisíc eur a ide tam najmä o výmenu tovarov, ako napríklad v prípade Elfu alebo Euromasteru, ktorí vlastne ponúkajú služby súťažiacím. Okrem toho teda, že ponúkajú finančnú investíciu. A potom tu sú samozrejme partnerské mestá, športové zväzy a mediálni partneri. Aké sú silné body Dakaru pre inzerenta? Samozrejme imidž, public relations, obchodné príležitosti a možnosť ukázať svoje produkty. Pokiaľ ide o imidž, tak firma Total organizuje zásobovanie všetkých súťažiacich v veľmi extrémnych podmienkach už od roku 1992
a takisto odovzdáva cenu Fair Play pre tých, ktorí si to zaslúžia. A oni samozrejme sa nemusia až tak zviditeľňovať, ale pokiaľ ide o ich imidž, tak je samozrejme dôležité, že môžu ukázať, že môžu poskytnúť milióny litrov benzínu vo veľmi extrémnych podmienkach púšte, aby sa vôbec tá rally mohla konať. Potom Lockheed, to je vlastne značka lepidla pre automobilových konštruktérov a oni vlastne chcú ukázať, že ten ich produkt v extrémnych podmienkach veľmi dobre funguje a keď potom pôjdu za mechanikmi a za automechanikmi do servisov, tak im povedia, že u vás v normálnych podmienkach to bude fungovať ešte lepšie. Euromaster používa túto udalosť najmä preto, aby mohli robiť public relations. Pozývajú zhruba 100 hostí na rally, ktorých poslú do púšte, ktorí spia v stane a zažijú úžasné 3 dni. A potom Rodania. Oni sú oficiálnymi dodávateľmi, kúpili si licenciu, vytvoria celý rad produktov, hodiniek, kde je symbol Rally Dakar, pretože si myslia, že dať si logo tejto rally na hodinky zvýši predaj tohto výrobku. Veľmi podobne Tour de France a veľmi rýchlo vám to prezentujem, pretože si myslím, že ho poznáte, ale možno ho vidieť v televízii v 185 krajinách na svete. Je to 3. najväčšia športová udalosť na svete a je nesmierne známa a vlastne poznajú až viac ako 90% ľudí vo väčšine európskych trhov. Hovorí sa, že je to najväčší štadión na svete. Špecifické je na ňom to, že je to putovná udalosť, ktorá ide za publikom a ide za nimi zadarmo. Publikum nemusí za to, aby sa zúčastnila, platiť. Ide do tých najmenších dediniek vo Francúzsku a prejde cez 600 obcí každý rok cez celú krajinu. Zväčša je pozdĺž ciest asi tak 10 miliónov divákov. Je to skutočne mystická udalosť, ktorá existuje už viac než 100 rokov a ktorá pre 3/4 Francúzov bude ďalších 100 rokov fungovať aj naďalej. Pred chvíľou som hovorila o reklamnej karavane, ktorá umožňuje ponúkať vzorky produktov. A tu vidíme jej fotografiu a je to skutočne asi 40 inzerentov, 40 značiek, ktorí kúpia možnosť prezentovať vzorky svojich výrobkov na 10 miliónom divákov, ktorí sme videli. Je to 220 vozidiel až 40 značiek a isté, že súčasťou motivácie tých divákov je to, že 60 z nich príde práve preto, aby videli tých cyklistov, ale až 40% prichádza preto, aby videli aj tú reklamnú karavanu a najmä sú to mladí ľudia. Čiže je to nástroj priameho marketingu, ktorý je veľmi účinný a ktorý generuje veľmi vysokú návratnosť týchto investícií pre reklamných partnerov, pretože napríklad Nestlé Aquarel zvýšil svoju známosť až o 25 bodov medzi mesiacmi jún a august. Značka Café Grand-Mère zvýšil podiel na trhu o 20% počas júla a klobásy Cochonou každý rok svoje predaj v mesiaci júli zvýši o 30% v porovnaní s mesiacom jún. Ako pred chvíľočkou v prípade Dakaru je tu viacero úrovní partnerstva. Máme 4 klubových partnerov, ktorí platia medzi 3 až 4 miliónmi za rok. Napríklad je to aj Škoda. A to sú zväčša zmluvy, ktoré sú dlhodobé, alebo skôr dlhodobé. A teraz znovu vyjednávame s supermarketmi Champion. Budúci rok to bude s bankou Crédit Lyonnais, ale už teraz vieme, že zrejme zostanú. A takisto to opätovné vyjednávanie so Škodou dopadlo veľmi dobre a dokonca si teda uvedomujú, že neplatia až tak veľa oproti tomu, čo sa im vráti. A my sme im teda tiež aj sľúbili, že môžu zaplatiť teraz menej, lebo je to istá možnosť, vďaka za to, že sú nám verní. Crédit Lyonnais platí napríklad 3-4 tisíc milióny eur. Potom máme oficiálnych partnerov, ktorí platia 1 až 2 milióny eur a potom oficiálni dodávateľia na tej tretej úrovni. Ešte raz, 4 silné body Tour de France a spôsob, akým ich používa Tour de France, akým používajú značky. Nestlé Aquarel spustili na trh svoju vodu na celoeurópskej úrovni a museli sa zoznámiť veľmi rýchlo, aby mohli obsadiť trh vo veľmi konkurenčnom prostredí. A
a preto prišli na Tour de France, aby vlastne mohli získať známosť pre túto novú vodu. A mohli sme zmerať, že táto známosť bola zdvojnásobená medzi rokmi 2001 a 2004 vďaka Tour de France, pretože je to jediná komunikačná stratégia, ktorú vytvorili. Napríklad Košonu, je to veľmi podobné, pred chvíľou som o nich hovoril, má auta v karaváne. V karaváne to znamená, že a potom ďalej supermarkety Champion používajú Tour de France v rámci public relations, aby vlastne vytvárali také aktivity prezentačné vo všetkých supermarketoch na národnej úrovni a pozvú riaditeľov supermarketov, distributérov, obchodných zástupcov a ponúkajú približne účasť 3000 hosťom. A potom banka Crédit Lyonnais sponzoruje žlté tričko už asi 20 rokov a naozaj tu ide čiste o imidž, aby táto banka bola spájana s hodnotami blízkosti, prístupnosti a súdržnosti, ktoré vlastne so sebou Tour de France nesie. Zostáva mi 10 minút na záver, ale bude to záver pomerne dosť dlhý. Chcel som vám ukázať, že keď sa raz inzerent rozhodne urobiť športový sponzoring súčasťou svojej globálnej komunikačnej stratégie, tak by mal myslieť na viacero vecí a mal by dobre vedieť o tom, ako všetky tie jednotlivé subsystémy športového biznisu fungujú, aby tá jeho stratégia mohla byť naozaj výkonná a účinná. A pred chvíľočkou sme hovorili, keď sme počúvali pani Maníkovú, a celkom iste toto je spoločný bod medzi našimi dvomi prezentáciami, a to je to, že treba si na začiatku veľmi dobre zadefinovať ciele. Chcem zvýšiť známosť, chcem zvýšiť svoj imidž, chcem robiť public relations, chcem zvýšiť svoj predaj, chcem si zlepšiť svoje siete, chcem vylepšiť svoju vnútornú komunikáciu. To všetko musíte vedieť predtým, než začnete organizovať stratégiu. Treba takisto dobre ovládať subsystémy športového biznisu, ktoré sa pokúsim vám predstaviť na grafe, ktorý je možno trošku komplikovaný, ale ak porozumieme tomuto všetkému, tak porozumieme aj všetkým mechanizmom športového biznisu a uvidíme, že ako je to nesmierne zložité a ako je to nesmierne všetko navzájom prepojené. Takže máme tu športovcov, ktoré nám ponúknú nejaké predstavenie. A toto predstavenie, divadlo, bude organizované prostredníctvom tých, ktorí majú vlastne práva na túto udalosť. Potom tam máme televízie, ktoré budú túto udalosť a toto predstavenie posúvať ďalej a prezentovať ho publiku. A potom máme konzumentov, ktorí budú môcť túto udalosť, toto veľké divadlo využívať. Ale na druhej strane tí, ktorí vlastne práva a ktorí organizujú túto udalosť, športovcov odmenia za to, čo urobili. To znamená, že im dajú cenu s finančnú dotáciu, cenu spojenú s finančnou dotáciou. Zasa televízie a médiá športovcov budú prezentovať práve tých, ktorí potrebujú byť videní, a potom konzumenti vlastne za to, že môžu konzumovať toto predstavenie, sa budú presúvať a budú sa na to predstavenie pozerať aj na štadiónoch alebo v televízii. Tí, ktorí vlastne práva predajú imidž alebo obraz tohto predstavenia, tohto divadla médiám, čiže tu máme výmenu. Jedni predávajú práva televíziám a televízie si to od nich kupujú. A potom zasa televízie ponúkajú športové programy konzumentom, čiže konzument pôjde buď priamo sa pozrieť na športovcov na štadión, alebo si ich pozrie v televízii a samozrejme týmto spôsobom bude generovať publikum a publikum, čím je väčšie, tým zase prináša viac peňazí pre médiá, ktoré vlastne môžu takto získať späť peniaze, ktoré investovali do toho nákupu práv od tých, ktorí organizujú udalosť. A teraz vidíme, že na jednej strane máme značky a inzerentov, ktorí zasa budú buď sponzorovať priamo športovú udalosť, ako sme to videli pred chvíľočkou, keď sme oficiálnym partnerom udalosti, a ktorí zasa ako protihodnotu získajú viditeľnosť a možnosť vystaviť, ukázať svoju značku, ktorí si môžu takisto kúpiť reklamný priestor okolo tej udalosti, ktorá bude prezentovaná v televízii. To znamená, že tá značka sa môže prezentovať aj priamo na mieste, ale aj prostredníctvom televízneho vysielania alebo tlače.
To znamená, že tie televízie takisto vlastne budú mať nejakú návratnosť zo strany inzerentov a ako protihodnotu ich vlastne vystavia publiku. A napokon tí konzumenti majú isté potreby, ktoré im značky môžu naplniť, ktoré môžu uspokojiť prostredníctvom ponuky výrobkov a služieb. A toto je naozaj veľmi zjednodušená vízia ekosystému športového biznisu a chýba tam jeden veľmi dôležitý prvok, o ktorom sme pred chvíľou diskutovali, pretože podľa môjho názoru je okolo toho všetkého štát. Pretože štát financuje, štát vytvára pravidlá prostredníctvom športových zväzov, prostredníctvom rôznych subvencií. Aj štát financuje športovcov, organizátorov, televízie, občas, samozrejme, že to závisí. Štát vlastne zasahuje takmer na každej úrovni tohto ekosystému, alebo má možnosť zasiahnuť na každej úrovni. Takže ako som hovoril, pre inzerenta je tiež veľmi zaujímavé, aby porozumel ekosystému, aby porozumel tomu, aké je celé to súkolesie toho systému, ako to celé funguje, ale aby aj rozumel tomu, aké je vlastne miesto marketingu v globálnej organizácii mojej športovej udalosti. Tu vám ponúkam veľmi zjednodušené ekonomické modely. Napríklad, pokiaľ ide o Rally Dakar, ten marketing predstavuje 13% zisku, alebo tých výdavkov, pardon, a to ďalšie, to iné sú vlastne televízne práva, pomoc finančná zo strany štátu alebo iných organizácií. V jazdectve tá marketingová súčiastka stúpa na 36% a v cyklistike až na 41%. To znamená, že tých 41% súvisí práve s televíznymi právami, ktoré predáva Tour de France médiám, a pokiaľ ide o Dakar, tak to bude samozrejme veľmi veľký zdroj financií. Pokiaľ ide o atletiku, a tu ide o parížsky maratón, ten marketing reprezentuje až viac než polovicu financií a ten zvyšok pochádza najmä vlastne z toho, že tí športovci musia zaplatiť za to, že tam môžu sa zúčastniť. A potom golf, ktorý je vlastne naozaj udalosťou, ktorú tiahne marketing dopredu, a tam ten marketing vlastne prináša až 82% finančných prostriedkov, ktoré sa týkajú sponzorovania tej udalosti. A to vlastne to partnerstvo na francúzske golfové Open je skutočne veľmi vysoký, a čo je špecifické pre golf je to, že väčšina tých financií sa potom vracia späť k hráčom, pretože práve vďaka tomu hráči môžu byť platení a aj to prispieva k ich zaradeniu do medzinárodného rebríčka. A vlastne to, že je tam tak nesmierne veľa peňazí, ktoré potom budú rozdelené hráčom, túto udalosť stavia veľmi na vysokú priečku, pokiaľ ide o tie peniaze, ktoré súvisia s výhrou. A preto vlastne to motivuje aj hráčov, aby sa na ňom zúčastňovali. Čiže pokiaľ ide o tých 6 miliónov eur, ktoré sú investované prostredníctvom marketingu, tak 4 milióny pôjdu priamo hráčom. Pred chvíľočkou sme videli, že je veľmi dôležité jasne si definovať ciele. Je dôležité vidieť, čo chceme urobiť s tým sponzoringom. Chceme vlastne sa obrácať na všeobecnú verejnosť alebo na isté profesionálne kategórie, na mužov alebo na ženy. A tu na týchto osiach vám ukazujem všetky tie športové udalosti, ktoré organizujeme. Ak sa chcete zamerať skôr na ženy, tak sa treba zamerať na jazdectvo, ktoré je spolu s krasokorčulovaným najženskejším športom, aj pokiaľ ide o účastníkov, aj pokiaľ ide o divákov. Ak sa chceme dotknúť socioprofesných kategórií, ktoré sú na veľmi vysokej úrovni, tak sa treba pozrieť na golf, treba sa pozrieť na maratón, a samozrejme golfu sa venujú skôr manažéri a kádre. A pokiaľ ide o mužov, tak samozrejme sú to motoristické športy. A samozrejme, ak chceme byť veľmi viditeľní ide o to aj tiež chceme byť veľmi viditeľní najmä v televízii, alebo či chceme byť viditeľní na mieste, na štadióne, popri cestách, okolo tej udalosti. A samozrejme, že čím viac sa budeme chcieť ukázať v televízii, tým to bude pre nás drahšie. A čím viac chceme byť viditeľní skôr na mieste, tým viac môžeme mať komunikačnú stratégiu založenú na blízkosti, budeme môcť ponúkať vzorky našich výrobkov a nadviazať oveľa bližší vzťah s tým konečným zákazníkom a konzumentom.
A napokon treba si tiež položiť otázku, že či tieto udalosti potrebujeme na to, aby sme aktivizovali klientelu, ktorá je skôr B2B, to znamená naozaj založená na biznisovom prostredí a tam by išlo samozrejme o public relations, alebo či chceme tieto udalosti skôr využiť na to, aby sme sa dotkli širokej verejnosti, ľudí, ktorí sa tomu, ktorému športu venujú aktívne. A toto je moja posledná slajd. Čiže na záver by som chcel povedať, že šport a sponzorovanie športu priťahuje čoraz viac inzerentov, pretože vlastne hrá s emóciami. Šport je čosi, čo ľudí spája a značkám to veľmi ľahko umožňuje odlíšiť sa od iných, čo je čoraz menej jednoduché prostredníctvom klasických médií. Športové súťaže dnešnej doby sú skutočnými komunikačnými platformami a videli sme to s prípadom Škodovky. Môžete počas celého roka používať jednu jedinú udalosť športovú prostredníctvom rôznych nosičov a takisto je veľmi dôležité mať v hlave všetky mechanizmy, prostredníctvom ktorých si treba dobre zadefinovať ciele, kým začneme vôbec so stratégiou sponzorovania športu. Aké sú ciele mojej značky? Hľadám skôr známosť, hľadám skôr posilnenie imidžu, ide mi o public relations, ide mi o incentívy, ide mi skôr o zlepšenie vnútornej komunikácie. Všetko toto je veľmi dôležité. A napokon treba samozrejme myslieť na to, aby ste vytvorili špecifické nástroje na to, ktoré by mohli zmerať návratnosť investícií, aby ste potom mohli tieto investície, ktoré sú čoraz vyššie, zdôvodniť a ktoré bude treba u akcionárov zdôvodniť a u vlastne tých správnych rád veľkých firiem zdôvodniť, keď dáte 3-4 milióny eur, tak samozrejme bude treba merať návratnosť takéto obrovskej investície. Myslím si, že som to stihol úplne presne. Ďakujem vám za to, že ste ma počúvali a myslím si, že zajtra budeme mať priestor na to, aby som odpovedal na množstvo otázok. Ja tu zajtra ráno budem. Tak ako povedala pani Maniková pred chvíľočkou, kľudne tie otázky napíšte na papierik a ja na ne zajtra veľmi rád odpoviem.